Squid Game sezóna 2, kvíz číslo 6. Aké číslo mal Keehan v hrách v prvej sezóne? 456. Akej farby mal Thanos vlasy? Fialové. Koľko nových hier sme videli v druhej sezóne oproti prvej? 2. 6-nohý 5-boj a molekuly. Akú hru dal zahrať rekrúter dvom sledovačom, ktorí ho napadli? Tenhle srač za blbýho kámoše. Kameň, papier, nožnice a ruská ruleta. Ako bol zabitý hráč Thanos? Napadli nás, aby vyhráli zejtřejší hlasování. Vidličkou do krku na toaletách. Aká minihra sa hrala v 6-nohom 5-boji ako posledná? A pátou je Čeky. Ako sú označované rakvy putujúce na orgány? Znamienkom plus. Koľko hráčov zostalo po tretej hre? Rovných 100. Koľko hráčov zostalo po bitke na toaletách? 95. Koľko hráčov vypadlo v druhej hre? Vyrazíte společně, ale budete mít svázané nohy. 110. No čo, má niekto z vás zožratý ten seriál tak, že mal všetko správne? Napíšte mi do komentáru, koľko bodov sa vám podarilo získať.